Ahojte kamaráti, zdraví vás Floppy a Fifi z ich cestovnej kancelárie u Floppyho a Fifi. Máme pocit, že už sme precestovali sveta kus a nevieme, kam by sme sa vybrali tentokrát. Fifi, ty prosím ťa, čo robíš? Prečo zase upratuješ, keď sme v tejto profesionálnej cestovnej kancelárii? No tak ja som ti už minule vysvetľovala, že ako profesionáli nemôžeme tu mať bordel a neporiadok, no tak som to tam trošku očistila. Fifi, ale ja som ti minule vysvetľoval to, že keď sme tu s kamarátmi a s cestovateľmi, tak nemôžeš upratovať. Radšej rozmýšľaj, kam vycestujeme. No. Áno. Fifi! Prosím ťa, čo je to tentokrát? Minule to bol prach a teraz? Blato. Ja som ti už minule hovorila, že pred vstupom do tejto kancelárie si musíš očistiť topánky. No a potom to tu všetko musím upratovať, pretože je tu neporiadok. Fifi, vykašli sa na to a rozmýšľaj, kam vycestujeme. No, a to, Andrúka, ide kam... Dobre. Tak. A to boli... Fifi, ja počujem nejaký šuchot. Fifi, som ti povedal, že sa máš na to vykašľať. A nebudeš tu upratovať. Radšej rozmýšľaj. Som tu na to rozmýšľanie sám. Keby si sa trošku zamyslela nad tým, kam pôjdeme, tak už sme to mohli mať dávno vymyslené. Dobre, prepáč, Floppy. Možno nám pomôže globus. To je dobrý nápad. Tak. Japan. Počkať, čiže to je, že ja pán Floppy a ty pán Fifi? Teda pani Fifi? Nerozumiem tomu. Aký Floppy. Japan? Veď ten globus máš v anglickom jazyku. A píše sa tam Japan, čo sa číta Japan. A znamená to Japonsko. Aha, takže Japonsko? Fifi, balíme a vyrážame. Japonsko na nás už čaká. Fifi, čo je to za rýchly vlak? Veľmi sa mi páči. Shinkansen. Čo? Ale prosím ťa, žiadny šimpan sem nepríde, neboj. Hovorím Shinkansen. Ale vravím ti, že šimpan sem nepríde, pretože v Japonsku žijú japonské makaky. A ja ti hovorím, že tento rýchly vlak sa volá Shinkansen. Aha, Žiadnych Shinkansen. šimpanzov nevolám. Shinkansen, no tak som ti nerozumel. Ty to tak zašmodrchala v tých ústach. A myslíš, že je to bezpečné, pretože je to také rýchle? Samozrejme, že je to bezpečné. Ja ani necítim, že ideme. Ja cítim. Vystupujeme. Nákupy hotové. Tak, čo si kúpila, Fifi? Ukáž prvý. No, dobre. No. Ja som si povedal, že keď už sme v tom Japonsku, tak by som mal prispôsobiť aj svoj outfit. Tak som si kúpil originál japonské kimono. No, stretol som takého milého, malého pána, došiel som za ním a spýtal sa ho, či má kimono. A on jasne, tak sme išli. Počkaj, a ako si sa s ním rozprával? Veď ty po japonsky nevieš ani slovo. Ale Fifi, veď vždy ti rozprávam, že som ako chodiaci slovník. No tak som prišiel za tým malým pánom a spýtal sa ho tak japonsky. Dobrý den, nepredávate kimono?
A on, Jatne, poďte do mnou do dadu, máme tam veľa kimono. Tak sme išli cez takú uličku, potom sme zabočili doprava, doľava, trošku dlhšia cesta to bola. Chvíľami sa mi to nepozdávalo, ale potom, keď vytasil to kimono, hneď som vedel, že to je dobrá kúpa. No, No, tak, ukáž. Aha. Šup. No, pýtal som sa ho, či nemá žlté, ale povedal, že ne, že táto farba mi veľmi pritane. Toto mi hodí, aj gotiam, aj tetkemu odiflam, že sa mi to hodí ku všetkému. Aha. No, čo povieš? Ty si istý touto kúpou. No, samozrejme, pán hovoril, že to veľmi výhodná kúpa. No tak ja som mu veril. No? Floppy, lebo ty si nekúpil kimono, veď ty si kúpil župan. Ale... Prosím ťa, aký župan? No, obyčajný modrý župan. No, nie, to je originál, špeciálne japonské kimono. Modré. Ja ti teraz ukážem originál špeciálne japonské kimono. No, tak pozeraj. A, tada! No. Teraz chyť ten materiál, pozri na tú látku, no to je niečo neskutočné. No a teraz to porovnaj s týmto županom, veď to sa nedá ani porovnať. No a pozri, ako sedí. To... Ja som sa nevedela vynadívať, keď som ho videla. Ale ten pán ma určite nemohol oklamať. No, oklamal ťa. No, tak na ale... 100%. Toto určite nie je kimono, to je jasný župan. A odkiaľ to ty môžeš vedieť? Veď nevyrastala si ani v Japonsku a nie si ani Japonka, si Slovenka. Čiže nemôžeš vedieť, ako vyzerá také pravé japonské kimono. No, Floppy, toto môže byť kimono iba vtedy, keď si dám dole okuliare. No, tak vtedy by to možno aj mohlo byť kimono. Ale keď mám okuliare, tak je to jasný župan. Myslíš, že ma ten pán oklamal? For sleep. No, a je to jasné. Je to biele na modrom, že je to na spanie. No teda toto, ako je to možné? A ja som sa s tým pánom tak skamarátil. Aj telefónne číslo som mu dal. Pozval som ho na Slovensko. No, povedal, že príde aj s celou rodinou, lietadlom. No, jajda. No pekne. No. Tak ten ťa riadne okabátil. No, ale Fifi, čo mám robiť? Ja tu nemôžem behať v Japonsku so županom. Ale počkaj, toto keď to možno takto, no, toto tak viac uviaž. No. No, a možno to trochu vyzerá aj ako kimono. Keď tam pridám trošku predstavivosti, tak si predstavím, že je to kimono. Myslíš? Áno, veď pozri, máme podobné. Bude to trápne? Nie. A ešte jednu vec som kúpila. Áno. Tada! No. Kazaši. Kudaši. No, nejak Čo? takto hovorila tá Japonka. Vieš, oni milujú kvety do vlasov a volá sa to kadzači, kudači, niečo také. Aha. No, tak nasaď si to. No. Čo hovoríš? Výborné, len toto Výborné. máš trošku krivo. Tak, hop. No, pozri. Ani by som nespoznal, že nie si Japonka. Moje dnešné nákupy sa veľmi podarili. No, A ako... tvoje tak No, tak trochu. no, nevadí. Dobre, Fifi, môžeme vyraziť, objavovať ulice Japonska. Floppy, teraz nasleduje Hanami. No, a kedy príde? Akože, ako kedy príde? Už sme tu. No, tá tvoja kamarátka Hanami. Nepovedala si mi, že niekto príde, ale tak ja rád spoznávam nových ľudí. Floppy, prosím ťa. V Japonsku majú takú, nazvime to, tradíciu Hanami. A to nie je žiadna kamarátka, ale je to obdivovanie okolitých sakúr. Vidíš tieto nádherné rúžové čerešňové sady? Vidím, ale sakúr, čo je sakúr? Sakúry, to sú kvety týchto čerešní japonských. Aha. No? Tie sú veľmi pekné. No, čiže už to tu máme poobzerané, môžeme ísť ďalej. Hop. Počkaj. Rušíš mi tu moje obdivovanie týchto sakúr, no tak je to tu tradícia, tak to budeme takto robiť. No tak ale...
No dobre, Fifi, ale čo tie sakúry chceš obdivovať 100 rokov? Veď to sa ani nedá. A asi máš pravdu. Takže nasleduje meditácia. To je tiež tu v Japonsku tradícia, čiže ideme na to. Aká meditácia? Toto ale... No, Fifi, haló, poďme už. Ešte druhá meditačná poloha. Toto sa nie je možné. A mne sa smiala, že ja som si kúpil župan. Pritom ona chce spať. Za to ona má pravé kimono. No, ale kúpila si nejakú spaciu náladu. Za to ja som si kúpil župan, ale náladu mám veľmi energickú. S tebou sa vôbec nedá meditovať. Celý čas mi to tu rušíš. Je to nuda. Keď si chcela spať, tak si mohla kúpiť takýto župan. Ja som nespala, ja som meditovala, pretože sme v Japonsku a v Japonsku je to tradícia. Takže keď je to tu tradícia, tak sa to má dodržiavať. Vôbec to nevyzeralo ako neviem čo. Meditácia. Vidíš, ani povedať to nevieš. No. Ale máš šťastie, že mi trochu vyhladlo, tak môžeme ísť nájsť nejakú reštauráciu. No. To je dobrý nápad. Aj nevyhľadlo. Tak poďme. No, Fifi, tak čítaj. Ty si tu od toho pravopisu, ja od tej výslovnosti. A ja sa v tom nevyznám. Ono to všetko vyzerá ako nejaké maľby. Čo? Reštaurácia. Týmto smerom. A kde? Veď tuto je to napísané. No, tak tam je toho asi viacej napísaného, len všetko sa to tak podobá. Nie, to sú rozlišné písmenka. Vieš, oni nemajú abecedu ako my A, B, C, D a tak ďalej, ale oni majú inú takú zaujímavú. No, takú aj zložitejšiu. Áno. Ja nerozumiem, prečo nemôžu mať normálne A, B, C, D, E, F ako my. Ale Floppy, veď každý má predsa svoje, pre nich je toto, ich a to naše je zase divné. Máš pravdu. No. Ale veľmi sa mi to páči. Sú to ako takí umelci. No. Tak poďme. Ideme. Fifi, vyzerá to tu veľmi pekne. Pekná reštaurácia. Áno. Fifi, ja si myslím, že sme nesprávne. Prečo sú tu bubnovacie paličky? To neviem. Ale ja som tam videla napísané reštaurácia, no tak asi som to nejako trochu poplietla. No, myslím si, že hej. Myslím si, že si to zle prečítala. A sme teraz na nejakom bubnovacom kurze. Alebo workshope. No, tak, ale to je super, nie? Možno sa dostaneme do nejakej kapely. No. A tam budeme slávni bubeníci. Čo ty na to? No a kde je ten bubon? Veď máme iba paličky. Ale bubon ešte len donesú. Aha. Musíme počkať. Veď všetci tu tak čakajú. Zvláštny kurz. No, ale možno by sme sa mohli naučiť... Čo? S tými paličkami nejako pracovať. Vieš, tí bubeníci to tak vyhadzujú. Aha. No. Počkaj, no. Dobre, čo? Hop. No. No, už si to skoro mal. Aha. Ešte raz. Hop. Fifi? Mne tá palička padla rovno pod ten stôl, kde sedí tá pani s tým pánom. No, myslím, že majú trochu aj nervy. Čo teraz? Tak sa po ňu nenápadne načiahni. Ako to mám urobiť nenápadne? Tak si strašne kýchni a až ťa to tak stočí dole. Aha. A vezmeš tú paličku. Dobre. Tak, a ako si mám kýchnúť na schvál? Tak. Hapči. No. Hapči! Pardon! Mám ju. No. Super.
Zvládol si to. No, No, ale teraz poďme si vyskúšať tie paličky. Čiže raz, dva a raz, dva, tri a... Fifi? Prečo všetci na nás tak pozerajú? Neviem, asi čakajú na tie bubny. Fifi, veď tie paličky sú na suši. Aha, na uši. Na uši, počkaj, bubenické paličky na uši, no to mi nedáva význam. Myslíš akože ako... Ale, Fifi, hovorím na suši, nie na uši. Na suši. Pozri, celý čas tu leží pred nami suši, aby sme si to nevšimli. Ja som na to aj tak očkom pozrela, ale som si myslela, že to je občerstvenie pre tých účastníkov workshopu. No? Ja milujem suši. No, tak pustíme sa do toho. Áno. Prosím ťa, Fifi, ty čo robíš? Ups. No, tie paličky sa takto nedržia, Fifi. No a ako sa držia? No, pozri, ja ti to ukážem. Takto. A čiže ako keď píšem pero. No, niečo také. No a teraz pozeraj. No a keď ich mám takto, tak ako chytím to suši? No, veď medzi tie dve paličky, pozeraj. Je to veľmi jednoduché. No, naozaj jednoduché. No, tak to budeme jesť rukami. No, dobre, tak. Výborné. No, Fifi. Je to výborné, ale mali by sme sa posunúť niekam ďalej, aby sme tu nepremrhali celý deň. Súhlasím. Poďme. Tak, Fifi. A teraz prejdeme na niečo také akčnejšie a teda naučíme sa pár ninja prvkov. Ninja. No, tak ako prvá ninja pozícia je padajúca sakura. Alebo teda po japonsky Hintumiak sakurunta hua. Prvá ninja pozícia. Máš? No, hej. Výborne. Tak, to máme. Alebo teda druhá ninja pozícia je, teda sa volá Milý slimák v tráve. Milý slimák v tráve, Áno. si istý? Na 100% som si istý. Tie názvy sú také zvláštne, čo hovoríš. Ver mi, Fifi. A teda po japonsky Nukti haladura hu i mia ho asika uhiha. Milý slimák v tráve. Aha. Toto je tá tráva a toto ten slimák. Aha. Tak, no. Áno, máme. To bola teda druhá pozícia. Prejdime na tretiu pozíciu. Mne sa to naozaj tie tvoje pozície nezdajú. Ja nechcem sa ti do toho starať, ale majú naozaj veľmi zvláštne názvy. Ono by to malo byť skôr niečo také vieš, také skôr, také bojovnejšie. Ja neviem, že oko draka, alebo červený blesk. Nie, Fifi. Žiadne oko draka ani blesk, nič podobné. Toto sú presné japonské ninja pohyby, alebo teda prvky. No, a nevyrušuj ma už. Ako tretia pozícia je lietajúce sushi. A teda po japonsky Nikhantala sushinka hu tokyo ho o ho. A tu je priestor aj na rôzne variácie, čiže každý si to sushi predstavuje inak, každý má rád iné sushi, čiže tu si môžeš dovoliť viacej improvizovať. Nie, Poppy, toto sa mi vôbec nezdá, vôbec sa mi to nepáči, takéto pozy určite v ninjovskej žiadnej knihe pozícií nie sú zapísané ani napísané a určite sa také ani neučia, to nie je možné tieto... A to odkiaľ sakury, vieš? ja neviem čo. Vyrastala si v Japonsku? Nie. Tak
Odkiaľ to ty môžeš vedieť? Lebo ninja umenie to je umenie, ktoré nesie v sebe prvky iné, úplne inak si ho predstavujem ako poza padajúcej sakúry a lietajúceho suši. A dokonca suši si každý môže vymyslieť sám, ako sa mu páči. Vlastne, lebo každý si suši predstavuje inak. Preto by každý ninja robil iné polohy a pozície. No tak, keď mi neveríš, tak sa spýtaj naozaj z tých ninjov. Poza padajúcej sakúry, no tak to keby videl. Floppy? Naozaj tí ninjovia? Ja neviem. Asi áno. A myslíš, že robia pózy padajúcej sakúry? Jeda, toto nie je padajúca sakura. toto nie. Toto už vôbec nie je milý slimak v tráve. Jeda, vyzdráme. Už nie sú za nami. Tak toto bol beh. No, a celý maratón. Floppy, Áno. to je Fuji. Fuji? Fuji. Sopka. Čiže vybuchneme? Ale prosím ťa, čo by sme vybuchli? Nie, je to neaktívna sopka, čiže iba tak oddychuje. Som sa zlákol. Jajda. Iná, hore, na tej hore, som objednala ubytovanie. Čiže nás čaká ešte trochu taký výšľap. Čo? Ty si objednala hotel na samom vrchu? Fifi, veď to pôjdeme aj 3 dní. Iba 2,5. Dávala som to do navigácie. Kamaráti, keby ste nás hľadali, tak F, L, O, P, I, A. Fifi. A inak, Floppy, Áno. volali mi z toho ubytovania, že nemajú župany. A poslali mi taký ospravedlňujúci mail. Ešte, že mám svoj. Nehovoril si, že je to kimono? Radšej poď. Čaká nás veľmi dlhá cesta.